Takto sa v piatok 7. júna začala večerná svätá omša na slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Členov polovníckych združení privítal aj páter Matúš Milan Kováč. Prítomnosť polovníkov na svätej omši nebola náhodná. Aj prostredníctvom slávnosti Božského srdca si chceli uctiť svätého Huberta pred začiatkom medzinárodnej súťaže polovníckych trúbačov, ktorá sa konala nasledujúci deň na Holíckom zámku. Okrem hudobného sprievodu si polovníci pripravili aj netradičný obetný dar. Pre všetkých, ktorí sa tejto slávnostnej svätohuberskej omše zúčastnili, to bol určite jedinečný, nielen hudobný zážitok. Aj samotní polevníci týmto spôsobom poďakovali Bohu a svojmu patrónovi za možnosť prispieť k dôstojnému liturgickému sláveniu. To ešte nebolo z ich strany všetko a tóny z polevníckých hudobných nástrojov sa rozoznili pre prítomných divákov aj vonku pred kostolom. Thank you.